Poďme teraz ďalej. Folklórny súbor Ekonóm. Zriadovateľom je Ekonomická univerzita v Bratislave. Názov ich súťažného bloku alebo programu je Kokavská mládež. Celé programové pásmo vyvíja a rozširuje vedomosti o jedinečnej ľudovej kultúre z Kokavy nad Rimavicou a z jej okolia. Obsiahnuté sú rôzne hudobné a tanečné prvky, ktoré sú vytvorené na základe pôvodného ľudového materiálu z Kokavy, napríklad špecifický kokavský štýl odzemku, redikanie alebo druhý tancov pochádzajúce z Kokavy, ako sú šuchon a trgon. Má to byť asi tvrdo, neviem, možno ma potom zákulisí opravia. Jeho autorom a choreografom tohto programu je bývalý tanečník Sľuku, súčasný tanečník VUS Ondráš Viktor Peters. Hudobné spracovanie taktiež Viktor Peters v spolupráci s ľudovou hudbou Ekonóm. No a ľudovú hudbu vedie Hanka Mikulcová. Folklórny súbor Ekonóm. Zaplakali oni, zaplakali.
Thank you.
Folklórny súbor Ekonóm.